Tak čaute, ahojte. Tu je Bandurko, sleduješ rozhovor. Tentokrát je to môj kolega, muzikant, tanečník, herec, model, bývalý účastník Farmy, Tomáš Drahoš, Tomikoty. Ty si pekný kokot. Vítam ťa. Vrate, ktorá z týchto informácií... Je moja najväčšia hamba? No. A, tak hádaj. Lebo to sa ťa chcem opýtať. Ty kokot, ty si bol vo Farme? Uh-huh. Lebo to som vôbec nevedel. Uh-huh. Lebo starý, ja som ťa googlil, rovno začnem týmto. Lebo my sme sa stretli pri príležitosti, Tomáš konečne, Tomi konečne vydáva svoj album, svoj normálne, že fyzický nosič, No Fucking Pose. Keď sme pri tých pozách, tak začnem slovenským showbiznisom a vody, ktoré si tam zarmutil. Áno, áno, takto som si ja normálne. No tunak mám, že... Drsná skúsenosť známeho Slováka. Krmil sa odpadkami, spal pod mostom. Ďalšia titulka. Známy Slovák sa pred kamerami opustil. Je to hovedo, najebal by som mu. Ďalšie. Markizák otvorene o novej známosti. Mojou frajerkou nikdy nebude. Som promiskuitný. Za tým si stojím. Ďalší rozkol slovenského showbiznise. Známa tanečnica dala košel spevákovi. Prečo si myslíš, že ťa bulvár nemá rád? Ja si myslím, že ten slovanský bulvár, však asi vieme všetci, že čo to je, čiže to asi ani není o tom, že máte rád, nemáte rád. Proste sa chytajú, vieš, keď sa nemajú čoho, tak si vymyslia, alebo proste uvaria z vody, hoci čo, vieš. Áno. No. Ja by som rovno... Ja som čakal, že vytiahneš ten, že známu tanečnicu vymenil za matku s dieťaťom, ešte aj ten nedobrý. Ježiši, toto mám ďalší, tak sa opýtať, že čo ty a mamičky? Dobre. Ja mám takú nejakú, ja neviem prečo, takú divnú charizmu, že mňa si ani nejdú vlastne mladé baby, že vždycky, keď mi aj napíše nejaká baba na Instagrame takú tú prvoplánovku, vieš, že by chcela, tak ja normálne už tam len lustrujem, že fotku s dieťaťom, že kde nájdem, že v ktorom priečinku to bude už. Ja to mám niekde ďalej napísané, že keď sme pri babách, ideálna žena by mala ako podľa teba vyzerať. No hlavne nech je... Do výzoru rátame aj, že ideálna žena, package. Starý, akože, že čo by mala mať? Uh-huh. Porozumenie v prvom rade pre mňa. Uh-huh. Nejaké asi pochopenie, tvrdé nervy. A... No a hlavne nech si o nej nuda. Nech je to parťačka. Hej. A nech ma rada, no. Dobre. Dobre, výborný začiatok. Ja si to povedal, že nejsem síce Grek, ale vylízať riť nikdy není zlo. nejsem síce Talian, ale neviem, čo si potrpím. že Grek! Ale Grekovi by si ale nechcel lízať riť, no. Ale aj dobrý ogurt je fajn. Yes. Výborný. Ideš z hurta. Ideme rovno z hurta a horúce kreslo Martina Nikodýma. Ja sa ťa budem pýtať veci, ktoré ma reálne zaujímajú, ja, lebo my sa vždycky bavíme proste, že o barzakých veciach, napríklad o takýchto, o ženách a o hudbe, vlastne o hudbe sa baviť budeme, ale ja mám na teba otázku, ty si rodený Breslavčan? Mhm. Ty si vyrastal Áno. v Bratislavskej ulice? Áno, dokonca, no v Devinskej Novej Vsi som vyrastal. Niektorí ľudia tvrdia, že to už není. Áno, presne tak, 21-tka alebo 20-na, keď bývaš na dedine, v tej dedinskej časti. Takže tam som býval, no. A kedy sa na teba začala lepiť hudba? Od detstva. Tým, že ja som vlastne od detstva robil nejak akože umenie alebo art, že som od tancovania až pošiel jak ako presne, že tie divadelné krúžky a hocičo ako je možné. Ale vždycky ma najviac ťahalo k hudbe, že to aj keď sme napríklad, keď som bol tanečník, tak vždycky sa mi najviac páčili tie kapely, ktoré nám hrali, vieš, že vždycky som tak potom poškuloval, že toto by som možno aj radšej robil. A no a došlo to až sem. A bavíme sa o nejaké že obdobie základnej školy? No jasné, to sa bavíme tak, že ešte možno som bol aj škôlka, nastupoval som do prvého ročníka na základnej škole, tak už v tej dobe som nejak akože na zúške mal taký ten touch základný s nástrojmi. A... Lebo otec Mirec, keď si bol v Bezpozí FM, si vypýtal od teba nejaké pesničky, on má ten formát, že dones pesničky, a si tam donesol Mišku Paštekovú, ktorý si brutálne obhajil, ja sa odporúčam pozrieť aj ten rozhovor. A... Čiže, že to nebola recesia, že normálne, že... Ale to bol taký prvý touch, však to sme asi na to narazili, ne? Úplne, vieš, však to bol prvýkrát, keď som zostal z toho, že čo to je, vieš, že veľké gatie a veci a tam tancovali vlastne. Bol to akože ten rap, vieš, to bolo pre deti hudba, ale bolo to fajn. Ja som dokonca akože taký prvý touch s muzikou chytil podľa mňa, že cez kazety, klasika, vieš. A keď sa ku mne dostala nejaká, že čierna hudba, som mal spolužiaka, ktorý sa prisťahoval z Kanady. Tak vlastne on takéto veci doniesol, ja som bol z toho úplne pičí, že to čo sa deje.
a slovenský rap som mal. Ja som nikdy nevedel takže názov stavby a tieto veci, že úplne som si to nejak ne toto, neviem prečo. Ale Kontrafakt Era bol taký prelomový album, čo sa týkalo slovenského rapu pre mňa, že vtedy som si povedal, že okej, okay, že tak toto chcem robiť, toto sa mi páči. Čiže dá sa povedať, že tie prvé nejaké že hudobné vzory si mal až skrz rapu, lebo ja som takto mal, že vnímal som, že hudbu a nikdy som nechcel byť, že jak henten a tamten interpret, ale jak prišiel ten rap a ten úplný statement, takže fú, že toto je... Rozmýšľam, ale asi hej, no, asi áno. Že prvý vzor, ktorý ja som mal, tak bol vlastne rapper. Hneď. No, okay. Predtým som nechcel byť, asi teda rozmýšľam. Možno nejaký herec určite, keď som bol decko. A potom teraz si mal hudbu a ty začal potom chodiť nejaké divadelné krúžky, nejaký ludus, alebo... To bolo také, že zo zúšky veci a kde sa čo náskytlo, vieš, akože... To, ako je, to divadlo som až tak strašne neriešil, ja som do divadla došiel, až keď som mal nejaký, tuším, dokonca 22 alebo tak. Okay. Tak vtedy som akože reálne že pôsobil v divadle, ale nie je to úplne, že máš šálka kávy. Že je to super, že ten lifestyle je super, ale neviem, že či chcem celý život zarábať 600 eur a robiť to isté do kolečka, vieš, že je zo to srdiečka. Také, hej, no, že to proste musíš byť srdciar, alebo musíš proste mať nejaký bočný príjem, aby si toto robil. Ty si potom mal projekt vlastne okolo tohto obdobia, ak začal s divadlom, so Šimonom Švidraňom. Šimon Švidraňom, Art Priority, no. Kde ste boli aj v Talente. Hej, a vlastne no. Vy ste spájali nejakým spôsobom tú živú hudbu, aj rap, aj spev. Áno. Tak my sme boli také, že taká akustická kapela. Taká, akože bola to taká pohodička. Furt to už bolo také na hrane s takým akože rockom, punkom niečo, že už to bolo také temnejšie. Ale išli sme si také tie drevené veci, vieš, že kachón, gitara a vlastne aj vďaka tomu sme veľa hrávali, lebo nemuseli sme chodiť na festiaky a vypredávať kluby, ale mohli sme v podstate dojsť niekam, kde bolo 100 ľudí a už to bolo, že to je super, lebo to boli menšie priestory, vieš, bolo to také komornejšie. A kedy si začal ty nahrávať, že solo, respektíve však bavili sme sa, ten rap si vnímal celú dobu, teraz si mal tento projekt, ale stále tam musel byť niekde, že sakra, chcem robiť svoje... Akože, že solo veci, alebo že so... Vieš čo, práve, že toto som ja nikdy nemal a dosť dlho som s tým aj bojoval a vlastne teraz tento projekt je taký, že sme v podstate robili traja a dvaja tak akože veľmi intenzívne. A ja som tímový hráč, že ja som nikdy nemal ambicu, dokonca ja keď som začal hrávať, také, že tie už také väčšie stage a blbosti, že na hip-hop žije a na takýchto kravinách, tak to som bol taký, že ani sa mi do toho moc nechcelo úprimne. Teraz už som s tým sotožnený, už som v pohode, ale vždy sa cítim lepšie, keď sme tam aspoň dva na tom stage. Že ja som skôr začínal sám, potom som vždycky ako je tak s niekým robil niečo a teraz je to v podstate prvýkrát, ale aj tak mám toho Mikeyho, Bobulu, gitaristu, vieš, s ktorými sme akože parťaci a všade sme vlastne spolu, vieš, čiže aj keby, že ja idem na stage a on nejde, tak tam ide so mnou, vieš. Je to také, že dobre, tímová robota. Je jasné, lebo na teba sa to lepilo naozaj, že z každej strany, že aj keď všetci sa pýtali, že kedy začneš robiť že hudbu, aj ty si o nej rozprával, ale celú dobu si v nej bol, čo málo ľudí vie, že ty si aj napísal nejaké texty, alebo či si pomáhal, a však aj teraz Ruka hore je pesnička s Matušom a Klincom, teda Jael a Klinec. Či je to so Zrebným, či je to predtým nejaké fity. Akože, hej, že to sú také akože pičoviny, vieš, že čo sa vyprodukujú za večer a v podstate akože je úplne jedno, čo z toho bude, lebo mne to nemá ako keby čo asi moc priniesť, okrem možno nejaké pozornosti ľudí, že si všimnú, že aha, že počkaj, že ten moderátor vlastne není vôbec mimo, vieš. Ale inak akože mi to nemá čo dať. Skôr som akože, jak si presne povedal, že písal iným ľuďom veci alebo proste korektoval ľuďom texty a tak. Ale to je tiež taká nevďačná robota, vie, akože, ne že nevďačná, ja som vždycky rád, keď počujem niečo, čo som napísal, že to funguje, vieš, u niekoho a tak. Ale akože robiť kokota za 150 eur niekomu písať v úvodzovkách hity, vieš, je tak, ako je čo prečo, vieš, na čo. Že to, keď budem mať možno 70 rokov, tak si k tomu sadnem jak Jaro Filip a budem proste duchciť krabičku od krabičky a písať mladým veci. Jasne, tvárme sa, že sa dožil 70-ky. Ne, ja hovorím, že ja keď budem mať 70, tebe verím, tak to vidím. Do teba vkladám moju dôveru. Dajme tomu, no. Uvidíme. Sa snažím podporovať moju dôveru. Som na dobrej ceste, teraz som na dobrej. Ty si tam mal aj veľa na YouTube, keď si človek dá Tommy Koty, tak tam nájde aj nejaké kavery a rovno si to prepojím. Mm-hmm. Aký máš názor na ghostwriting? Vieš čo, ja berem muziku tak, že je to proste muzika, nech si každý robí čo chce do pičej, vieš, ak proste, akože, áno, je pravda, že není košer, jediné, čo mne nepríde košer, je, keď cudzie veci vydávaš za svoje,
a tvári sa, že ešte akože to tak vôbec není. Okay. To je jediné, čo mi vadí, ale akože s tým, že sú priznané veci, covery a rôzne akože nejaké tributy, že niekto robí a toto mne to v živote nevadilo. Čo? A hlavne nikto to do piče neriešil, ešte 4 roky dozadu to mali všetci v piči, potom príde na Slovensku nejaká kauza, vieš, a normálne deti sa toho chytia a už všetci, a už vykradačky a toto, a ty môžeš aj napísať, že to je cover, lenže tí ľudia takú piču o tom vedia a nepletú si pojemne s dojmami, vieš. Coolio Gangsta's Paradise je Stevie Wonder. No jasné, a hlavne milión svetových vecí ináč takto robené. 30 rokov nikto nerieši a teraz úplne, úplne. Ľudia sú múdri, lebo koľko, objavili internet. A koľko je presne, že koľko je hitov, ktoré vlastne vystrelili u úplne iného interpreta, ako ich pôvodne, vieš, akože napísal. Je to house, no neviem, čo, kto, vieš, kto si, aby si škatulkoval hudbu, choďte do piče, keď sa vám neľúbi, tak to nepočúvajte, vieš. Stačilo, však proste jedným klikom ideš z toho preč, že si dá niekto ešte tú robotu riešiť, vieš, a rozprávať a čávo ti na internete bude mudrovať, hovorím, brácho, že keď sa tomu nerozumieš, on, lebo ty sa tomu rozumieš, hovorím, kokoček, ja som na tom videu, brácho, ja som to písal, ja som zažil ten proces, vieš, tak čo mi ideš vyprávať do piče, vieš. Hej, no potom si mal dlhé obdobie moderovačky, tu ruka hore, no. Veľa poznával si veľa kvalitných temné ľudí, časy. temné časy v showbiznise. Hej. A kde si, kedy si povedal, že stop, ideš naozaj teraz robiť na nejaký album? Bolo to najprv, že si to povedal, alebo sa začalo zbierať, alebo si spoznal tých správnych ľudí, daj celý ten... Vieš čo, ja som bol tak, že ja som už niekoľkokrát začal robiť EPčko a prvýkrát, keď som bol ešte na konzervatóriu, čiže to keď som mal možno nejakých, ja neviem, koľko, 20 alebo tak, a tak som vtedy začal robiť prvé a vždycky to padlo na ľuďoch, alebo vždy to padlo na ľuďoch, vieš, že proste nejak ste sa pofakovali, tak akože tí muzikanti, nebudeme si klamať, vieš, tam akože je plná piča ega v tomto biznise, čiže tam, ak náhodou sa stretne viac alfa samcov, alebo proste je tam niečo také, že vieš, čo som zistil, že počas toho procesu, že u nás na Slovensku už to pomalinky ide, že tí mladí to tak otvárajú, ale u nás strašne dlhé roky neexistovalo niečo také, že ja som manažer hudobný, a ja chcem byť manažer a budem ten najlepší manažer na Slovensku a tým budem proste známy a tým budem toto. Tam do piče vždycky, v momente, ak dojde prvá príležitosť, tak každý chcel odrazu chytiť do ruky mic. Vieš, čo myslím? Že u nás vôbec neexistuje to, že by si ľudia robili aj sny, že to vidí, že koľko DJ-ov, producentov ani nevieš, že ak ty koho zrazu sú rapery. Ale kvôli tomu, lebo oni vidia tú pozornosť, ktorú to dostáva a oni chcú vlastne, akože ja to chápem, chápem to, len mám pocit, že u nás nejsú tí ľudia, ktorí chcú robiť tie ostatné veci okolo toho, že nepríde im tak strašne cool byť niekoho manažera, alebo byť niekoho iba DJ, alebo proste niečo, vieš, alebo zvukár, vieš. Podľa mňa je to úplná frajerina byť zvukár nejakej konkrétnej kapely a vo svete, keď sa povedal, keby si povedal, že si zvukár Rolling Stones, ty koľko, tak všetci takto, vieš. Tu keby si to povedal, tak povedal, zvukár, vieš. Hej, je to o to, že ja. Naklon, z ktorých ľudí chceš, úplne. Tak je to ľahšia tá cesta no. tých klikačov Instastoriek. Hej, a hlavne tá hudba už je teraz taká, že to môže robiť vlastne hocikdo, vieš. Čiže to je v pohode. Presne tak súhlasím a vrátime sa k tej otázke, že vlastne si spoznal Mikeyho. Mikey je človek, gitarista. Áno, Mikey Bobula. No ja áno, ináč ja som sa úplne zamotol, vidíš to. No a takto to párkrát popadalo na podobných pičovinách a potom som vlastne spoznal Mikeyho. My sme sa už poznali, on mal s Danom Kapitánom a s Adamom Nožkom takú kapelu, že Prešporskí junáci. Mm-hmm. A oni hrávali akustické veci a my sme sa stretávali na koncertoch, keď my sme tam chodívali ako Art Priority s tým projektom, čo som mal so Šimonom, lebo sme hrali vlastne takú keby obdobnú hudbu, dajme tomu. A odtiaľ sme sa poznali, potom sme sa nejak cez koronu začali baviť a vlastne hneď úplne na začiatku korony sme začali robiť s Houdinim a s Mikeym vlastne toto EPčko. Čiže celé EPčko má na starosti Houdini, jeden producent. Houdini s Mikeym dokopy. My sme to robili, že celé to vznikalo tak, že pri každej vlastne jednej veci, ktorá sa diala, tak vždycky sme boli v štúdiu všetci traja a vlastne robili sme to ako keby spolu. Dobre, a ako by si zadefinoval nosnú myšlienku, opäť sa vrátim k tomu názvu možno aj, pravdepodobne to vystihuje aj CDčko, IPčko, nosná myšlienka, pre koho je určený tento album? Asi pre každého, však nech si to počuvne, však počuvnúť si môže hocikto tú hudbu, či už sa ti to bude páčiť, tak to už je druhá vec, ale na vypočutie je to podľa mňa pre každého. Ak teda, asi áno, asi pre každého, však každá hudba je pre každého, vieš, len aj každému sa to potom páči. Čiže je to asi nosná myšlienka, neviem, že či to má nejakú strašnú myšlienku,
Však jak sa hovorí, ne, že keby mala pivnica, či keby malo dno pivnicu, tak to sme my, vieš. Ale není vulgárne, není to do cerečka nejaké extra vulgárne tým, že ja by som tam že nadával, že používal vulgarizmy. Nej sú tam zlé myšlienky, nej sú tam egotripy, je to proste taká akože čisto kvázi názorová vec, vieš. Proti nikomu a ničomu tam v podstate nejdeme, iba proti hlúpim. No mne to svojím spôsobom aj príde, akože teraz sa možno vyjadrím blbo, ale že... Ne, že party hudba mi napadlo, ale taká okay. Tá, že nezakladáš si tam teraz, lebo ty máš zvládnuté tie flowiky, ale teraz není to, že zamýšľanie, že teraz kde dám double time, kde dám neviem čo, takže vyskladá teraz, že repovku a je to celé, že úderné, tak nie party, ale že úderné, že naozaj, že to všetko bouncuje a keď sme pri tej pivnici, aký najväčší bizar sa ti stal na afterke? Daj nejaký z party nejakú vychytávočku, ktorú môžeš povedať. Toto bude na YouTube. Fúha. Ako je za celý život? Alebo z posledného obdobia? No, ja viem, ťažká misia toto teraz. Raz som bol s kamoškami, alebo raz som bol v Boheme a prišli za mnou kamošky, lebo že majú cestu okolo, oni sú z Pezinka. Opa. A to boli naozaj, že kamarátky, my sme sa poznali a nejakým proste zvláštnym spôsobom mi v ten večer kamarát dal takú tú kamagru, čo je gelová, vieš. Mm-hmm. A ja som to, my sme to do seba našupovali, ty kokos, asi každý dva tie balíky, no a skončil som s nimi u seba doma, pozerať Levieho kráľa a tak akože boli tam presne tieto lízačky vencov a dávanie, no, tak. Super, výborné, výborné, výborné. No ale pak, akože vtipné na tom boli to, že sú to kamošky. Že vlastne vôbec neviem, prečo sme to takto nezvládli celé. Udržiavate doteraz vzťah? Áno. Super. Včera som bol za nimi. Super, výborné, výborné. Ale bez kamagry. Dobre. Začneme takto albumom. Tento cyklus random otázok sme začali ženami, ukončíme to ženami. Poďme sa dostať k albumu. Takých už bolo prvá pesnička, ktorá absolútne šlape. My sme už teraz pred chvíľkou pozerali klip. Za nami akurát beží, čiže exkluzívna ukážka videoklipu. A potom teraz trepem a už pôjde von. Už bude asi vonku. Už bude asi vonku. Toto... Čiže ľudia rovno môžete do komentárov napísať, ako sa vám tento vizuál páči. Mne sa páči, kto ho točil. Točil ho Double J. My sme také, my všetko robíme na takých pankačov, že snažíme sa čo najviac si robiť veci sami. Čiže vlastne hento, čo sú tam tí ľudia, tak to sú všetko vlastne moji kamaráti. To... Není nejaký kompár, že teraz typologicky sme vybrali ľudí, lebo chceme sa hrať tý kokos na rockerov a potrebujem ľudí, ktorí vyzerajú rockové, ak sa to väčšinou ako ja na Slovensku asi robí, že podľa toho, že aký žáner v tom momente urobíš pesničku, tak takých si zháňaš ľudí a prostredie a tak, vieš, toto sme my, je to také špinavé, v podstate akože bez flexu. Čiže, čo si chcel vedieť, že o čom tá pesnička je? No, kto točil klip a poďme sa dostať k tomu rovno, točil, že o čom je tá pesnička. Točil ho Double J. A tá pesnička je, no akože asi to, čo vyplýva aj z názvu, že takých už bolo. Je to proste o ľuďoch, alebo, jak by som to povedal, no to vždy, to takých už bolo, vždycky vlastne k tomu prihodím nejaký príklad názorový svoj, že je to taká akože kvázi manifest toho, že máš piči, že čo si myslia, rozprávajú a tak, že proste keď nejsi kokot a nikomu nerobíš zle, tak v podstate každému môže byť ukradnuté, že jak sa chováš alebo aké máš názory. Na fite je mladý hráč rapový, Osamely 8, a podľa čoho tento výber? Ja jednak ho mám akože rád, on je strašne fajn týpek, že robí to tak nezišne a je dobrý človek, nejebe mu, čo akože sa dosť cení na tejto scéne. A je veľmi dobrý rapper, ide takou starou školou troška rapu a mňa vždycky najviac akože fascinuje na raperoch, keď jednak akože flow, že to, čo robia aj dneska tí mladí, že si vypočujem tú pesničku a poviem si, že toto by mňa nenapadlo, ale on je proste, že nakladať, o to väčšia halúz je to, že keď robí v podstate niečo podobné jak ty a vypočuješ si to a povieš si, že wow, OK. Že to, a akože keď mám byť úprimný, ja som si všeobecne tie fity vyberal troška tak, že chcel som si dať reperov, ktorých pokladám za veľmi dobrých reperov a posnažiť sa, keď moja sloha bude vedľa ich slohy, aby som bol úplne, že plnohodnotne vyrovnaný s nimi. Ja si myslím, že to sa ti absolútne darí. A my sme mali prednedávnom, jak si ma hádzal domov z nejaké moderovačky,
debatu o slovenskej nejaké o New School a New School rap. Kto ťa oslovuje ešte okrem osmičku zo slovenských teraz aktuálnej hudby? Ja nechcem povedať pičovinu, lebo ja slovenskú hudbu nepočúvam minimálne 10 rokov, že vôbec neviem, čo sa deje, že akože počas toho, jak som robil v Ruka hore, tak ja som si vždycky tak akože naštudoval, čo som mal, ale ja akože na bežný posluch vôbec nepočúvam slovenskú hudbu. Čiže ja o strašne veľa interpretoch ani neviem, že ja veľakrát počujem nejakú pesničku a potom pozriem, vieš, že teraz sme sa bavili o niekom nemenovanom, vieš, a ja som bol z toho piči, že vlastne ani neviem, že kto to je a otvoríš si ho, má miliónové pozretie a môže mať dobré pesničky. Čiže nechcem povedať pičovinu, aby som náhodou, že vieš, že teraz utnem, aj tak by som utial niekoho, kto tu došiel pred 6-7 rokmi, vieš. Že pamätám si týchto, čiže vôbec netuším, že... Ale dobre to robia, dobre to robia. Ja som si myslel dlho, že tí mladí robia tú hudbu akože tak lácno, ale tým, že akože v tej Ruka hore máme ten touch s tou muzikou, že niekedy aj keď nechceš, tak to proste počuješ, tak som taký, že OK, že není to pre mňa, ale cením. Jo, jasné. Druhá pesnička, Prestupová stanica, je o čom? No, tá pesnička, no v podstate v tomto momente už asi o ničom. Mm-hmm. Bola to taká, je to, v tomto momente je to fiktívny príbeh, taký slačí, ktorý proste sa nikdy nestal. Dobre. Dobre. A tento fiktívny príbeh môžeme nazvať, že zacelila nejaká nová žena v tvojom živote? Ja neviem, ty mi povedz. Ja neviem, ľudia, nech si... Následujú tvoj Instagram, Tomi Koty. Hej. Ináč tam furt niečo, ale to je ináč skoro vždy iná. To je na to najväčšie halo zle. No ani tým, že ich nevidia, tak potom, vieš... Ale to je dobré, aspoň vyzerám, že som dobrý chlapec. Máme radi ženy. Oheň, pesnička, tretia. A sme na nich dobrí, tak to iba povedať. Sme na tretej pesničke, no. Fire. No, tá pesnička mala úplne že strašne zaujímavú históriu, lebo mne sa strašne páčilo refiu, jak rapuje. Ale vôbec sme sa nepoznali, že absolútne. A mne zo dňa na deň zavolal niekto, že potrebujú rýchlo automat s myselfom, lebo že vydáva nejakú pesničku a neviem čo. A ja som došiel na to natáčanie a tam sedel Refiu. A že OK, a nejak sme sa tak zakecali a jak sme vlastne išli v aute spolu, tak on sa ma pýtal, že on počul nejaké veci a tak, a že či nemám niečo nové, alebo že či nejdem niečo vydávať, tak ja som mu pustil iba základný beat z tejto pesničky. A čavo úplne, že oh, že popičí, že neviem čo, a taký, že som bol z chvíľku, tak som ako sa osmeloval a pomalý, že však keby chcel, že tak, že si tam môže niečo napísať. A týpek to viem, že tiež za nejakou mi rozprával, že za nejakou devkou do Brna chcel ísť, alebo že tak mal polemizoval, že či jebať v Bratislave alebo v Brne, rozhodol sa potom, že chcel ísť asi tuším do Brna. No a nakoniec volal Adisovi a namiesto jebania v Brne išiel k Adisovi do štúdia a vlastne za 4 hodiny mi poslal slohu. A ja som tam ešte nemal slohu, ani refrén. Čiže on to nahral čisto do bytu a ja som sa vlastne nejak tak akože odrazil od toho, čo on rozpráva, tým, že on tam ide egotripy, ne egotripy, ale ide taký už ako ten reprezent, vie, že proste, že peniaze a že má úspech a má tie koncerty, veci, čo ja nemám a teda veľa vecí z toho nemám, takže mi to prišlo tak zase, že názorovo som to poňal, vieš. Tak ja nemám moc v podstate o čom inom ako o živote repovať, vieš. Že o nejakej kariére a veciach a nie som ten typ, čo by od začiatku začal rozprávať, že ja som tu najlepší, ja mám najlepší flow a proste toto a toto, vieš. Čiže som sa toho chytil a keď sme si to pustili, tak mi že brácho, že to je úplne skurvený oheň tá pesnička. Ak sme to nazvali oheň, aby to bolo troška štýlovejšie, aby to aj mladí rozumeli, tak sme to napísali radšej po anglicky. Česi by boli z toho úplne v piči, podľa mňa. Ja si myslím, že je to po maďarsky, že fire. Fire, firek. Firek. Hey, no. Vrátim sa k dvom témam, ktoré sme trošička prebrali, a tým je Bulvár a New School Rap. Refiu versus Fryer Flex King. Pozeral si zápas? Hej, no. A nemusím sa pýtať, komu si fandil asi? Hej, no. A nemusím sa pýtať, komu si nefandil? To nejde, že nefandil, tak vždycky, keď kúkaš na šport, tak máš jedného favorita, vieš. Ja si nejdem ten prezent, ktorý má Flex King, akože, vieš, však to není to pre každého, no, takisto, jak my, vieš, presne. Že ja proste toto si nejdem, no, a proste po tých všetkých vyjadreniach aj vlastne na adresu môjho kamaráta, tak ja netvrdím, že mňa by to nejak zaujímalo, že ja by som teraz mal, teraz sa proti nemu otočiť alebo niečo to vôbec, ale veľmi ochotne som si pozrel, jak mu dal cez piču. Hej, aj si stavil? Nestavoval som, ale takto kamoši medzi sebou, ale nedávame
Ty si tu cestavky u nás. No, starý, ja som si stavil normálne, že tiket na 7 zápasov, došiel som, však ja som tam toto behal s mikrofónom a na prvom zápase bola rovno remíza, čiže týmto zetreli asi 97% tiketov na Slovensku. Hey, všetci tam boli výžaky kyslí, že remíza, iba poznámili. Ja som to videl až od refiovho zápasu, myslím, lebo sme sa nejak ponáhľali. No nič, dobrá robota. Škoda toho vyplúvaného chrániča, že ako je, chcel som to vidieť, aby to bolo proste, lebo dorazilo by ho to. Je podľa mňa, že úplne jednoznačne každý mu aspoň troška sleduje bojové športy a videl, čo sa tam deje, tak bolo úplne jasné, že asi ak by to dopadlo. Hej, od prvej sekundy išiel refi tvrdou naozaj, že tam absolútne prekvapil s tým, jak bol ticho a naozaj, že výsledky odpovedať za neho. Ale toto je rozhovor s Tomým Kotým, ešte stále nemáte naladené toto videjko. Sme pri štvrtej pesničke z albumu No Fucking Post, ktorý sa dá kúpiť na shop.rukahora.sk. Čiže štvrtá pesnička Gang Bang, tiež predpokladám, že nejaká všeobecná téma. Ono je to, áno, ináč aj celé teraz, keď sa o tom tak bavíme, tak ono vlastne všetky tie veci sú také všeobecné, len sú každá, že inak poňatá. Toto je taká halus, ktorú som ja spravil s Maťom Vávrom asi pred 7 rokmi, ty kokos niekde v pivnici. Čiže toto je, bude asi najstaršia pesnička. Úplne, akože je to už prerobené, že Huďo to s Majkým prerobili, ale vlastne odrážali sme sa ešte tam dokonca tá gitara, ktorá je taký pôvodný zvuk a to viem, že sme najebaní v pivnici sedeli niekedy proste. A fakt 7 rokov dozadu a Maťo si proste dal poldecak na prsty a začal s tým hrať a my sme nič nemali, tak ja som zobral metlu a šúchal som o stenu proste, vieš, namiesto chrsátka. A nejak to zostalo uložené a vytiahol som to na chalanu, že kuku, čo to je country a goči, že však poďme to spraviť. Tak aspoň tak, že chcel som, aby tá pesnička niekedy išla von, vieš. Ja vôbec neviem, že či je úplne aktuálna. Polku tej slohy som napísal pred 7 rokmi a druhú polku som vlastne dopísal potom. A teraz, keď máš 7-ročnú pesničku, škretí to uši, že už tam nevieš ani nič doplniť? Doplniť aj viem, že len strašne napríklad, ja napríklad brutálne počujem to, že hento som písal pred rokmi a že toto som písal teraz. Ale nikto iný si to nevšimol, takže asi pôjde. Iba takí tí moji kamaráti, ktorí ma poznajú a vedia, že akým štýlom som rapoval, že ak som sa asi vyvíjal tým flowom a vecami, tak je počuť, že akože je to písané neskôr trocha. Hej, dobre, čiže toto bude asi naozaj najstaršia pesnička. Maťo Vávra je tu spomenutý aj v albume, a teda v ďakovačke, v buklete. Je tam, že aj Pavol Plevčík napísaný, to on má akú úlohu? Pavol Plevčík tam hrá solo na ústnej harmonike. To je tiež herec. Áno, Pavel Plevčík je herec. A to je ináč môj kamarát presne, že roky z toho umeleckého tohto kru, že on, ja som ho fakt spoznal, keď som bol decko, on bol už dospelý vtedy, alebo taký starší, začínal na novej scéne a on je brutálny ústny harmonikár a hneď som si na ňo spomenul, že musíme. Tak som sa mu ozval a Čavo ochotne nahral, akože brutálne, akože klobúk dole. Lebo ja mám takú vychytávku s ním, že okrem toho, že moja sestra s ním hrala v niektorých predstaveniach na novej scéne, tak ja som bol, on robil animátora na Tabore s Robom Miklom, kde som mal aj s mojou sestrou asi 10 rokov dozadu. Počkaj, som pozeral staré fotky a ja som na Tabore, kde Robu Mikla mal zodpovednosť za nejaké deti. A to nebolo, no. A bracho, a to nebolo, že na domaši, alebo takto niekde v piči na východe? No, také niečo, však v prírode, chatky, a vy ste odtiaľ odišli a my sme tam asi 2 týždne na to išli s ním a tam sme také poliačky, ty kokos, nejaké jeho kamošky riešili. Asi to už je v pohode, však už je zadaný, asi sa bude ženiť, takže už to je okej. Toto sa naozaj bavie čo 10 rokov, 15 možno. No, vieš však to? Pred 15 rokmi som mal 15. To vychádza, dobrá. Šachmat. Dostávame sa. Ešte by som sa vrátil k tomu Refiovi. Máš videoklip. Hej. Tento, ktorý vidíme. Hej, no. S Refiom viem, že máš videoklip, ktorý sme točili v Prahe. Áno. Potom máme k tej pesničke, ktorá je vlastne o tom fiktívnom príbehu. Mm-hmm. A to ideme teraz točiť budúci týždeň, lebo idem vlastne sobotu, ideme aj s Illuminatmi a tak akože s pár ľuďmi, kamošmi, takýmito artistami. Koľko to tak na piču znie, keď povieš artist, že no proste s ľuďmi z týchto takéhoto fachu a bereme tam, že štúdio a kamery a veci, takže tam si ponahrávame asi tiež všetci nejaké blbosti, čo potrebujeme ešte. A potom vlastne na to No Fucking Pose je ešte videoklip. K tomu sa akurát dostávame, je to, že nosná pesnička No Fucking Pose, asi zbytočne sa pýtať, aká je téma, keď sme prebrali, že vlastne... Toto je vlastne jediná vec, ktorá asi je, že o niečom inom, že to není také všeobecné, ale to je, že celé o mne. Celá to vlastne tá vec je o mne. Mm-hmm. Že taká je to asi najosobnejšia vec, čo sa týka také, že môjho názoru, tak že ja... Chcete sa opýtať? A
A je to halus, lebo že keď si kúkneš ten názov a pozrieš si celý koncept toho EPčka a to, jak znejú všetky ostatné pesničky, tak každý, podľa mňa, kto si to bude chceť pustiť, tak bude čakať úplne inú hudbu, jak tam je. A toto je presne ako keby návrat k tým môjim takým tým začiatkom, že je to čisto akustická gitara a nič viac tam není proste, vieš. OK, a si rozmýšľal nad náschol, nad poradím pesniček? Ani ne, to bolo ináč, to je taká, ja som vôbec do poslednej chvíle pri niektorých pesničkách nevedel, že ako sa budú volať. Že ja som napríklad, hento prestupná stanica, tak to som menil normálne, že už to do Lisu išlo a na poslednú chvíľu som to menil. Bol som taký, že tam dám 3 bodky. Ale viackrát sme tam menili veci, ale nakoniec to dopadlo dobre, že ja si myslím, že presne sú tie veci výstižné, je to také proste... pohode. Ja som cez tieto veci moc není, vieš, ja chcem robiť hudbu, mňa moc nezaujíma to, že jak sa tá pesnička volá, proste, že čo s tým hlavne. Musí to mať nejaký názov a ideálne, aby to nemalo ďalších 6 interpretov. To je v podstate jediná vec, ktorá ma v tom nejak zaujímala. Máš tu 5 pesniček, máš nejaké v šufliku, keď robíš tak dlho hudbu? Hej, sú, ako je, tam je plno, len to je presne to, že stále sa vyvíjaš a stále hľadaš niečo nové. Čiže aj veci, ktoré som mal úplne rád a myslel som si, že kokoč, aká dobrá pesnička. Tak už je ako keby na to, ale ja som zase taký, že ja si sadnem, však si mám niekedy asi aj zažil a ja si sadnem a ja to vyrieším hneď, vieš. Hej. Čiže ja si predtým som nenapísal niečo lepšie, ako napíšem v tomto momente. Preto sa pýtam, lebo ja som strašný fanúšik teraz týchto krátkometrážoviek a ja som myslel tým, jak dlho, však už naozaj dlho aktívne proste robíš, aj bolo oznamuje, že vlastne niečo by si chcel proste robiť, tá, mal si jeden projekt, tamten. Tak som si myslel, že teraz ti úplne zajebe a dáš, že vieš, taký ten klasický prístup, že teraz mám strašne veľa toho chcem povedať a tí ľudia spýtajú zbytočne veľa iba, že 3 pesničky mohli dať do jednej úplne, že v kľude a že radšej to vyšperkovať. Tomu som sa chcel presne aj vyhnúť, lebo veľa ľudí sa ma opýtalo, že, alebo viacero ľudí sa ma spýtalo, že prečo si narobil album, že som čokoľve sa hecneš, keď už to robíš. A hovorím, rácho, lebo načo proste, vieš, pustíš si tie pesničky, každá tá pesnička znie úplne inak, nemá šancu si tie pesničky medzi sebou pomýliť. Je to zaliaté v nejakom jednom koncepte a zbytok proste je jedno, však už potom budeme robiť single a nepotrebujem urobiť 20 skladbový album. Na čo? Hlavne kokot. Kto? Aj tak z toho bude fungovať. 4 veci z toho budú fungovať. Vieš. Aj tak ničíme iba planetu týmto plastom. Presne tak, preto som spravil aj akože najmenej kúsov, ak sa dá vlastne vylisovať, tak je spravených. A no, prepáč planeta. Ale toto som potreboval. Potreboval som mať aspoň to prvé vytlačené, lebo proste koľko toľko som to na to čakal. To je jedno, baby, to treba. Vieš, to potrebujem. Potrebujem to doma. Dobre, teraz. Tommy Cotty, No Fucking Pose. Máš CDčko, máš ten produkt. Ruka hore, ideme zastrešiť digitálnu distribúciu. Všetko tutti frutti, štýl krutý, nech to je. Klipy sú naponahadzované. Promotéri a bookingy. Už tam sa niečo... Ako si to riešiš? Akože... V tomto nejakú, akože... dravosť vystupovať naživo, alebo nedravosť, či to riešiš? Teaser. Vieš čo, neriešim to v tomto momente to neriešim, lebo nemám to na základe čoho riešiť, vieš, čo pôjdem hrať kavery, čo sme tu zo srandy robili, vieš, v Ruka hore proste, že len jak nejakú vec, ktorá bola, že pripojená vlastne k automatu, že kvôli tomu, že to mi príde od veci, aj keď ako je sa priznať, že sme teraz boli, ale to bola úplná náhoda, že to som ja bol pozrieť na koncerte a Matúš ma vytiaľ na podium, tam sa to hralo, akože ľudia si to idú, však ale jasné, lebo však to je hit jak kokot, ten originál, vieš, však to poznajú všetci. Takže zatiaľ som to neriešil, lebo vlastne nikto nevieme, že čo sa stane, vieš, že my nevieme, či tá pesničky alebo či tie hudby budú niekoho zaujímať, alebo že či to bude zaujímavé pre promotérov, vieš. A ja som zase taký, že ja už som si podohrával nejaké veci a radšej si počkám a uvidím, že na správnu príležitosť, jak chodiť hrávať, že síce za peniaze, ale pre vlastne úplne prázdne kluby, kde ti dojde 30 ľudí, vieš. A jasné. Také, že zbytočné. Je to, podľa mňa, že v mojom prípade by bolo veľmi naivné dopredu rátať s týmto, že teraz potrebujem hrať. Ale paradoxne, na to sa najviac teším. To je naša najobľúbenejšia časť z celej muziky proste. Že toto, keby sme nemuseli, že treba, tak by sme na to úplne jebali a iba by sme hrali, vieš, singlovali veci, že to proste to je to, čo nás zaujíma. Hej, v neposlednom rade sa mi nedá nevšimnúť No Fucking Pose triko, ktoré bude tiež dostupné na našom webe rukahore.sk. Už je. Už je, výborné. Čiže vlastne áno, už aj album sa dá kúpiť teraz v tomto čase. Čiže ľudia určite, no supportujte umelcov teraz to, akože ja hovorím, že často a najlepšia podpora je buď si kúpiť ten listok, alebo si kúpiť ten album, alebo si kúpiť ten merch, ak nechceš album, no a však CDčko už si môžeš pichnúť akurát tak do TR.
To je skrátka do tvojej ryti. čiže Spotify eštelujte a navnímajte tu na Tomiho. Tomi, ešte na záver sa ťa opýtam v najbližších dňoch, čo ťa čaká, možno nejaká kariérna vec, moderovačka, keďže som ti prebral veľa roboty teraz. Ja ti za to ináč zo srdca ďakujem, lebo však všetci vieme, že jak ja som s tým moderovaním potom bol už na tom posledný rok, dva, že už som bol taký, že nikdy to nebolo to, čo ja som chcel robiť, ty si šikovný, ja som veľmi rád, že to si prebral veľa z tých vecí, ktoré som ja robil predtým a ja sa chcem akože teraz zamerať a robiť toto, nedá sa asi sedieť zadkom na dvoch stoličkách naraz a akože pre mňa je úplne jednoznačná stolička, kam chcem ísť, vieš, je tá hudba. Dobre, super, výborné. Ľudia, ak chcete vidieť podrobnejšie Tomiho svet, tak určite si šteľujte Instagram, niekde dole bude v bio. A že je to svet, kurva. No a touto dobou neviem, kedy vyjde rozhovor, ale už bude vonku určite minimálne pesnička, ktorá ide za nami, tak dajte názor, či sa tešíte na ďalšie pesničky, alebo ak už bude vonku, že komplet, ak už to budeš mať doma, tak daj vedieť, ktorá sa ti páči najviac. A ja si myslím, že tu nie je nič, čo viac rozprávate. Rozobrali sme tento album totálne do bodky. Čiže tak.